Prorok Sofoniáš, prvá kapitola. Ohlásenie pomsty Božej zemi Júdovej. Slovo Hospodinovo, ktoré sa stalo k Sofoniášovi, synovi Kúšiho, syna Gedaliáša, syna Amariáša, syna Ezechiášovho, za dní Joziáša, syna Amonovho, judského kráľa. Odpratať, áno, odpracem všetko z povrchu zeme, hovorí Hospodin. Odpracem človeka i hovedo, odpracem nebeské vtáctvo i morské ryby i pohoršenia spolu s bezbožníkmi a vyplienim človeka z povrchu zeme, hovorí Hospodin. A vystriem svoju ruku na Júdu i na všetkých obyvateľov Jeruzalema a vyplienim z tohoto miesta ostatok Bála, meno kňazov slnka s inými kňazmi, i tých, ktorí sa klaňajú na postrešiach nebeskému vojsku, i tých, ktorí sa klaňajú Hospodinovi, ktorí prisahajú na neho a ktorí prisahajú na svojho kráľa Molocha, i tých, ktorí odchádzajú späť, aby nenasledovali Hospodina a ktorí nehľadajú Hospodina ani sa nepýtajú po ňom. Mlč pred tvárou Pána Hospodina, lebo je blízko deň Hospodinov, lebo Hospodin pripravil bitnú obeť, posvetil svojich povolaných. A stane sa v deň bitnej obeti Hospodinovej, že navštívim neprávosť na kniežatách i na synoch kráľových, i na všetkých tých, ktorí si obliekajú rúcho cudzozemca. A navštívim neprávosť na každom, kto vyskakuje na prach toho dňa, na tých, ktorí naplňujú dom svojich pánov ukrutnosťou a lsťou. A povstane toho dňa, hovorí Hospodin, hlas kriku od rybnej brány a kvílenie od druhej strany, a bude veľké skrúšenie od brehov. Kvíľte, obyvatelia Mažiara, lebo bude zničený a tak zamlkne všetok ľud Kramára. Vyplienení budú všetci obťažení striebrom. A stane sa toho času, že prehľadám Jeruzalem s lampášmi a navštívim neprávosť na mužoch, ktorí sedia skrčení na svojich kvasniciach, ktorí hovoria vo svojom srdci, Hospodin neučiní ani dobrého, ani neučiní zlého. Ale ich majetok bude na rozchvat a ich domy budú obrátené na strašnú púšť, lebo stavajú domy, ale nebudú bývať v nich a sadia vinice, ale nebudú piť ich vína. Hospodinov deň hnevu. Blízko je deň Hospodinov, veľký, blízko a príde veľmi rýchle. Čujte hlas dňa Hospodinovho, horko tam bude kričať hrdina. Ten deň bude dňom prchkého hnevu, dňom úzkosti a súženia, dňom búrky a pustošenia, dňom tmy a hustého mraku, dňom oblaku a mrákavy, dňom trúby a surmy proti ohradeným mestám a proti vysokým uhlom. A zovriem človeka úzkosťou a budú chodiť ako slepí, pretože hrešili proti Hospodinovi a ich krv bude vyliata ako prach a ich telá budú ako lajná. Ani ich striebro, ani ich zlato nebude ich môcť vytrhnúť v deň prchkého hnevu Hospodinovho, a ohňom jeho žiarlivosti bude strávená celá zem, pretože koniec, ale hrozný, učiní všetkým obyvateľom zeme. Druhá kapitola. Výzva kajať sa. Zoberte a vstúpte do seba, národe, ktorý nemá studu. Prv ako porodí to, čo je ustanovené, pominie deň ako pleva. Prv ako príde na vás páľa hnevu Hospodinovho, prv ako príde na vás deň hnevu Hospodinovho. Hľadajte Hospodina, všetci pokorní zeme, ktorí konáte jeho súd. Hľadajte spravodlivosť, hľadajte pokoru. Snáď sa nejako ukriete v deň hnevu Hospodinovho. Tresty niektorých susedných národov. Lebo Azza a Azúba, Gaza bude opustená a Aškalon bude obrátený na pustinu. Aždód na poludnie ho zaženú a Ekron Teakér, Ekron, bude vykorenený. Beda tým, ktorí bývajú na pomorí národu Keréťanov. Slovo Hospodinovo proti vám, Kanáne, zem Filištínov. A zahubím ťa natoľko, že nebude obyvateľa. A tak bude pomorie pastviskami plné jám pastierov a košiarov drobného stáda. A bude údelom ostatku domu Júdovho,
Na nich budú pásť. V domoch Aškalona sa budú klásť večer na odpočinok, lebo ich navštívi Hospodin, ich Boh, a dovedie späť ich zajatých. Počul som potupu Moábovu a rúhanie synov Amónových, ktorí potupovali môj ľud a honosili sa proti ich územiu. Preto akože ja žijem, hovorí Hospodin zástupov, Boh Izraelov, že Moáb bude ako Sodoma a synovia Amonovi ako Gomora, vlastníctvom trnia a dolom soli a pustinou až na veky. Ostatok môjho ľudu, tí ich vylúpia, a zbytok môjho národa, tí ich zdedia. To im bude za ich pýchu, pretože potupovali a vypínajúc sa honosili sa proti ľudu Hospodina zástupov. Strašný bude Hospodin na nich, lebo vyničí všetkých bohov zeme a budú sa mu klaňať každý zo svojho miesta, všetky ostrovy národov. Aj vy, Etiópovia, budete pobití mojím mečom. A vystrie svoju ruku na sever, zahubí Asúra a obráti Ninive na pustinu, vypráhlu ako púšť. A budú sa prostred neho rozkladať stáda, všelijaké šelmy národa, i pelikán, i jež. Budú nocovať na jeho hlaviciach, hlas speváka v obloku, spustošenie na prahu, lebo obnaží jeho cedrinu. To je to plesajúce mesto, ktoré bývalo bezpečne, ktoré hovorilo vo svojom srdci ja a niktoré viacej. Oj, ako je obrátené na púšť, pelechom jej divej zvery. Každý, kto pôjde popri ňom, zapískne a mávne svojou rukou. Tretia kapitola. Porušenosť a nekajúcnosť Jeruzalema. Beda tomu odbojnému, poškvrnenému a utiskujúcemu mestu. Nepočúvalo nahlas, neprijalo kázne, nedúfalo v Hospodina, nepriblížilo sa k svojmu Bohu. Jeho kniežatá v jeho strede sú revúcimi levmi, jeho sudcovia vlkmi večera, hltavý súd neponechajú ani kosti do rána. Jeho proroci sú ľahkomyselní, mužovia vierolomných žien, jeho kňazi poškvrňujú svätyňu, násilie robia zákonu. Hospodin je spravodlivý v jeho strede, neučiní neprávosti. Ráno ako ráno vynáša svoj súd na svetlo, nevystane. Ale nešľachetník nezná hanby. Vyplienil som národy, spustli ich uhly. Vypustošil som ich ulice, takže nie je toho, kto by išiel nimi. Ich mestá sú spustošené, takže nie to človeka, nie dobyvateľa. Povedal som, istotne sa ma budeš báť, príjmeš kázeň. A reku nebude vyplienený jej príbytok všetkým tým, čím ju ináč navštívim. Ale oni, hneď ako vstanú, od skorého rána robia porušenie. A také sú aj všetky ich skutky. Zasľúbenie spasenia z milosti. Preto očakávajte na mňa, hovorí Hospodin, na deň, ktorého povstanem na lúpež. Lebo môj súd je spratať národy, aby som zhromaždil kráľovstvá na to, aby som vylial na nich svoj zúrivý hnev, všetku páľu svojho hnevu, pretože ohňom mojej žiarlivosti strávená bude celá zem. Lebo vtedy národom čisté rty, aby všetci vzývali meno Hospodinovo, aby mu slúžili ako jedno plece. Spoza riek Etiópie, moji modlitebníci, modlitebníci céry mojich rozptýlených, donesú môj obetný dar obilný. Toho dňa sa už nebudeš hanbiť za niektoré svoje skutky, ktorými si sa dopúšťala prestúpenia proti mne. Lebo vtedy odstránim z tvojho stredu tých, ktorí plesajú v tvojej pýche. A nebudeš sa už viacej povyšovať na vrchu mojej svetosti. A zanechám v tvojom strede ostatok, chudobný ľud a núdzny, a budú sa nadejať na meno Hospodinovo. Ostatok Izraela neučinia neprávosti, ani nebudú hovoriť lži, ani sa nenájde v ich ústach jazyk lsti. Ale oni sa budú pásť a kladúť sa budú odpočívať a nebude toho, kto by prestrašil. Keď bude kráľom Izraelovým Hospodin. Vyspevuj, céro Siona, pokrikuj radostne Izraelu, raduj sa a plesaj celým srdcom, céro Jeruzalema. Hospodin odstránil tvoje súdy, odpratal tvojho nepriateľa.
Kráľ Izraelov, Hospodin je v tvojom strede. Nebudeš sa už viacej báť zlého. Toho dňa sa povie Jeruzalemu, neboj sa. Sionu, nech nezomdlievajú tvoje ruky. Hospodin, tvoj Boh je v tvojom strede, udatný hrdina, ktorý zachráni. Veseliť sa bude nad tebou radosťou. Mlčať bude vo svojej láske. Bude plesať nad tebou s prespevovaním. Smutných pre slávnosť odpracem. Z teba sú bremenom preto potupou. Hľa, budem konať so všetkými tými, ktorí ťa trápia toho času, a zachránim kulhavú a zahnanú zhromaždím a učiním to, že budú na chválu a na slávne meno po všetkej zemi, kde niesli svoju hanbu. Toho času vás dovediem. A to času, ktorého vás zhromaždím, lebo vás dám na slávne meno a na chválu medzi všetkými národmi zeme, keď navrátim späť vašich zajatých pred vašimi očami, hovorí Hospodin.